Na začiatok sa pozrime na závislosť merného elektrického odporu od teploty pre kovy a pre polovodiče. Pre kovy merný elektrický odpor s teplotou stúpa, naopak u polovodičov vidíme, že merný elektrický odpor s rastúcou teplotou klesá. Prečo je tomu tak? O tom toto video nie je, ale pozrieme sa v experimente, či je to pravda a teda ako takáto závislosť funguje. Pripravený rezistor je pripojený k ohmmetru na rozsahu 2 kΩ. Hodnota jeho elektrického odporu je teda 639-640 ohmov. V kanvici je pripravená horúca voda, jej teplota je okolo 90 stupňov Celzia. Ponoríme termistor do horúcej vody a budeme sledovať, ako sa mení jeho elektrický odpor. S rastúcou teplotou elektrický odpor výrazne klesol. V porovnaní s videom, kde bol zohriatý na teplotu ľudského tela, je naozaj tento pokles razantný. Dosiahol takmer 170 ohmov. No a po vybratí z horúcej vody opäť sa termistor ochladzuje a jeho elektrický odpor stúpa.